Ahojte, dneska máme ďalšie video. Dneska budeme skákať na takýchto, neviem čo to teraz je. Môžete mi to schválne napísať do komentárov, ale musíte mi to povedať. Čau Jori, akurát som sa prihlásil. Hej, dobré. Ideme si dať závod? No môžeme, tak 3. Počkaj, ešte. 2. Niečo píše, že mám nejaký... To nič není. 3, 2, 1, štart. Poď. Ale ty už to máš hotové, no dobre, skúsme si dať závody. Ja to nemám hotové, ja vám poviem, že ja som už chvíľku hral, takže preto vidíte tu tie zelené fajky, ale za chvíľku tam budú červené. Oj, nespadnúť, to je môj kamarát. Takže za tebou... Ježiš, ten je vzadu ešte. Neviem sa dostať cez lasery. Mám ťa počkať? Nie, veď je to závod, ja som chcípol. Je to závod. Máme závod, tak hej. Poď. Hej. Tak vyhráš. Ty už si predo mňou. Nie som vedľa tebou, alebo áno? Počkaj. Teraz neviem, asi si. Nie, ty si predo mňou trošku. Hop. Si trošku predo mňou. To sa mi nepodarilo. Nie! Ježiš. Čo je toto za trampošku? Ahoj! Ježiš, veľká ty trampoška, Ne. trampoška. Ktorá ťa odpinknú niekde preč. Nie, bože môj, to čo je? Toto je hrozne náročné, to je. Joj, preboha! Bo ty musíš vlastne skákať na tomto jumpingu. Áno, veď ja vidím. To strašné náročné a ja skáčem do dier. Oj. Neviem prečo. Oj, dobré. Ja už som... Joj, toto je fakt tesný závodík. Hej, lebo toto je úplne, že... No ale zatiaľ vyhrávam. Nebaví ma to, ale robím to pre vás, takže bol by som rád, keby ste dali aspoň 20 lajkov, 20 odberov. Bol by som veľmi rád. A snáď to dneska vyhrám. Ja. Ale asi nie. To bolo aké šťastie. Ale vieš o tom, že my sa môžeme šplhať aj po stenách? Neviem. Je mi to aj jedno, lebo som ďaleko pred tebou. Čiže... No dobre, nie ďaleko, ale o pár stageov, ja už som v hline. V hline? Dobre. V hline, alebo čo, jak to mám nazvať? Vlastne, že ja som bol pred tebou a ty si teraz predo mňou. Áno, No, tak sme sa vymenili krásne. Hej. Musím ťa dobehnúť teraz. Ježiš, to bolo hrozné. Ó, No ne. to čo tu je? To sú nejaké jumpingy. Jak sa to stalo? Čo sa stalo zase? Čo sa ti Ja som stalo? normálne spadol do diery a mňa to nejako loglo. Áno. A to aj to isté aj teraz. Ó, si šťastný za mňou. Zase som spadol. Všetci tu padáme. Hej, No, akurát. poď. A zase. Yes, dobre. Ja už som pri nožíkoch. Pri Idem akých nožíkoch? To sú nejaké nožíky. Ó, ne, si tesne za mňou. Jajíč. To sú lasery, či čo? Áno, asi. Ježiš, nie! To jak sa... Dobre. Ja som mal spadnúť, ale som sa bugol a že som ostal. Takže to je nejaké bugnuté. Tá hra, prečo to hráme? No, to je hrozné. Veď si chcem nejakú normálnu hru proste na hranie, Ježiš. ktorú môžeme na kratšie video nejaké. No, lebo však to je hrúza. Ja som v polke? Preboha, To je ja som hrúza. vstúpil na laser, alebo skočil Toto na laser. je akože prúser. A normálne som ostal. Toto je fakt divná hra, za to, že je to jedna z najlepších hier, také z No. običkových. Toto je jedna najlepšia hra z običkových. A No. akurát si ma predbehol a ináč. Nepredbehol, však si teraz predo mňou. No Ja trošku som vlastne. udrel. Jo. Máme jeden spin, sa mi zdá. Či? Máme 2 spiny až. Tung. Ja si predo mňou trošku. Ne, tak ja si zatočím s tým kolom šťastia. Čauko. Ne. 50 coinov to bolo najhoršie. Poď. Ja som vyhral 150 coinov a na chvíľu lietanie, iba že lietanie už som premrhal.
O, ja som si nezobral jackpot. Ne. Čo zobral? Asi hej. Ja neviem, ale toto je strašne ťažké, táto úloha, to spraviť. Táto, na ktorej si aj ty, som aj ja. No What the dobré, už hell? ďalej To čo trošku. bolo? Ale toto je ťažké, strašne, táto budúca, čo ťa iba čaká, lebo dvakrát musíš Však ja padám do tých... trikrát skočiť a keď skočíš tretíkrát, bude to zlé. Však ja som už za tebou, som pred tebou. Ak ste hrali túto hru, tak nám to napíšte do komentárov. No, lebo toto... Povedzte, že či ste dobehli až do cieľa, lebo... Ja neviem. Mne sa zdá, že ani nie, lebo toto je hrozné. Nemožné. Až. Ale mám 10 skipov, tak to využijem. Čo? Ty máš 10 skipov? Jak to? Ty máš 8. Ja viem, že mám 8 dobre. skipov, ale... Dobre, na koľkatej si stage? Neviem. Ježíš. 70%. No tak ja 84. Počkaj, kde sú tieto skipy? Tam hore. Aha, skip 9. Ne. What the hell? Čo sa to akurát stalo? Že som niekde na tej istej Musíš skákať. Ja som na to úplne zabudol, že prečo nejde plyn? Ja chcem vyraziť s týmto. Autom tvojim. No, Dobre, kde si ty? tuto už musíme spomaliť. 85, tesne predo mňou. Počkať. Ježíš, poď! Bum. Dobre, ja to asi vyhrám. Ne, prosím, nie. Ja to vyhrám. Ne. Ja som kýdol, neviem ani za čo. Za to, že nemám u teba odber? No asi hej. Dajte prosím vás odber malíčkom, či sa vám to dá. Na nohe bolo by dobre, keby ste dali. Ja vám na to dám nedám vám na to srdiečko, ale napíšem do komentárov aj kto by nepozeral toto video. Takže nech skúsi dať odber malíčkom na nohe. Takže bolo by dobre, keby ste dali. Skúste to. Je to fakt ťažké, ale dá sa to. Dá sa to, my sme to už skúšali. No a challenge. No. Oj. Pre vás aj pre vašich kamarátov. No. Čo sa stalo? Ja neviem. Ja som na 90-ke a ja na 97-čke neviem, jak je to možné. Prvý výrazov. Ne. Ja musím dojsť teraz. Kde si? Na Asi natočíme s 93. tým kolom šťastia. Joj. Udral som sa do hlavy, tá panačíka som udral. Low gravity. No, ty máš low gravity, to je v tejto hre veľmi vzácne. Môžem vyššie skákať, či? Áno, že máš nižšiu gravitáciu, že budeš dlhšie hore a môžeš vyskákať vyššie. Joj, preboha, to Hej, čo že- bolo? No. To je veľmi dobré. Ešte mám tu nejaké gifty. Sklájmnem všetko. Jaj, mne to teraz nejde. Mám low gravity 1 milión. Čo? 1 milión? A low Aha, gravity aha. 2 milióny. A môžem lietať na 30 minút? Sekund asi. Hej. Ja som mohol lietať. Ako sa lieta? O takto. To byť? Bum, bum, bum. Nie. Bum, bum. Ne, akože, ja teraz musím takto robiť, veď to je strašne ťažké. Však už si tam. Yes! Mám checkpoint! Á, už si tu? Skoro. Dobre. A tu si skáčeš na trampoške, čau. No, poď už. Nejde mi to teraz, lebo som tesne pred cieľom. No, však tu si umrel. To čo sa ti nejako nepodarilo? Dobre, konečne. Dobre. Dobre. No, konečne. Takže pre toto video by to mohlo byť všetko. Buďte šťastní. Aby sa vám všetko dobre darilo. A zatiaľ čaute. Čau.